ideme, chceme vyhrať a každý zápas. Začiatok nebol dobrý a teraz konečne hráme, čo si povieme a mužstvo ide hore. Vyhráme, dobre hráme, hráme pre ľudí a aby ľudia chodili na oči a to je to odzakálne, čo vychádzame. Za ten predošlý zápas ste mali čo Košičanom vrácať? Tak no, to sme nehrali dobre, až tak dobre v obrane a preto sme prehrali ten zápas. Musíme si povedať, že musíme lepšie hrať v obrane a sme hrali dobre, ja si myslím, že v tej tretine sme boli lepším mužstvom až posledné 10 minút sme zatlačili a sme sa bali o výsledok a myslím, že tretia tretina nevyšla. Ste posilnili v tejto sezóne a to dosť výrazne? No, určite áno, ešte chýba Ľubo Bartečko a on sa to dá dokopy, že